Môže sa z niekoľkonásobného vraha a hriešnika stať svetec i uctievaný duchovný vodca. Tak ako začínaš otázkou, takže predpokladám, že odpoveď bude áno. Dnes ti rozpoviem príbeh o tibetskom Supermanovi, mužovi, ktorý si nielen napravil karmu, ale dokázal svoje telo premeniť prakticky na čokoľvek vrátane ohňa a vody. Vedel cestovať rýchlejšie, než sa zdá byť v ľudských silách a ľubovoľne si reguloval telesnú teplotu. Tibetania si ho dodnes pripomínajú ako duchovnú ikonu, no jeho cesta k tomuto statusu bola vydláždená dosť dramatickými a bizarnými udalosťami. Je to Budha? Nie. Toto je podcast Stredovek na kolene, v ktorom sa venujeme reakčnej archeológii, čo znamená, že reagujeme na kauzy mŕtvych ľudí, ale dnes musíme byť obzvlášť obozretní. Vstupujeme do vôd buddhistického učenia, takže hrdina tejto epizódy nemusí byť tak celkom mŕtvy. Podľa buddhistov naše činy vytvárajú karmu, ktorá nás drží v kolobehu znovu zrodení, kým nepochopíme, ako sa z utrpenia oslobodiť. Chci žiť! Tohle je život, utrpení, žena, smrť. Onen napravený hriešnik to síce dokázal, ale aj osvietení sa môžu dobrovoľne reinkarnovať. Aj keď teda neviem, kto by sa sem vracal teraz, keď benzín stojí €70 za liter a koniec bytovej krízy v nedohľadne. To dáva ale zmysel, pretože keď sa zbavíš hmotných pôžitkov, tak až vtedy môžeš byť skutočne osvietená. A uvedomíš si, že benzín ani byt nepotrebuješ. Benzín a byt nepotrebuješ, ti poviem na budúce, keď budeš chcieť natankovať alebo sa vrátiť domov. Každopádne, ja som Andrea. A ja som Marek, profesionálny prismrdávač, ktorý využíva svoje odborné znalosti na komentovanie historickej archeológie. A pokiaľ nás sledujete na YouTube, tak nás podporte odberom a teraz už sa pozrieme na tibetského Supermana. Kde si vysoko v Himalájach, obklopený mrazivým dychom pustej jaskyne, sedel starec a meditoval dňom i nocou. Kvôli sľubu, že neporuší svoje sústredenie, sa jeho telo scvrklo, až pripomínal len kostru potiahnutú kožou. Prázdne, zapadnuté oči a zelenkastý nádych pokožky zaiste vzbudzovali znepokojivý dojem. Slabý, vychudnutý muž svoje útočisko opúšťal len zriedka, a to hlavne vtedy, keď sa pokúšal vyžobrať si od ľudí kúsok jedla. Najčastejšie sa však živil vývarom zo žihľavy, ktorá rástla okolo jaskyne, a preto jeho telo získalo podivný zelený odtieň. Čiže vlastne kalorický deficit podľa ľubovoľnej Insta pseudofitness influencerky. Starec nosil iba bavlnené rúcho a keď sa mu roztrhané šaty časom rozpadli, neunúval sa oblečenie opravovať. Takže bol nahý, bol zelený a nahý. Nehavaroval náhodou pri Rooseveli v 47. Nebol úplne nahý, asi mal nejaké to, ale to oblečenie bolo dotrhané proste. Sa rozpadalo rôzne a on si ho neopravoval teda. Hovoril si totiž, že ak by mal zomrieť dnes večer, bolo by múdrejšie meditovať, než sa venovať zbytočnému šitiu. Ja by som povedal, že šitie môže byť tiež druhom meditácie. Ale páči sa mi tento prístup, to si môžeš hovoriť prakticky u čohokoľvek, keď sa ti nechce. Už od rána si neurobil v robote ani predmeditujem. Je lepšie meditovať, ako venovať sa zbytočným e-mailom, ktoré mohla byť porada. Počkať, čo? Po odľahlých horských jaskyniach sa túlal už mnoho rokov, no drsné zimy vedel vždy vydržať. Vytváral si vlastné duchovné teplo, ktoré sa mu rozlievalo od končekov prstov, a táto zázračná technika sa nazývala tumo. V skutočnosti v tom žiadna mágia nebola, pretože už v 80. rokoch istý harvardský učenec Robert Benson zistil, že tibetskí lámovia si skutočne dokážu zvýšiť periférnu teplotu o niekoľko stupňov alebo vysušiť na tele mokré plachty. Ide o kombináciu dýchových techník, silnej koncentrácie, kontroly nervového systému a hlavne vazodilatácie, čiže rozšírenia ciev. Zjednodušene povedané, do rúk a nôh prúdi viac krvi, čo znamená aj viac telesného tepla, ale nie je to jav, ktorý by porušoval zákony fyziky. No dobre, on to zistil v 80. rokoch, ale ten mních žil oveľa skôr, tak ako to mohol vedieť, vieš? Magia. Zaručene si to mohli ľudia myslieť. Starcova smrť sa zdala byť nevyhnutná, no ani ukrutný hlad ho nepresvedčil, aby upustil zo svojej askézy. Jeho cieľ bol jasný. Buď dosiahne osvietenie, alebo zomrie v snahe oň.
Keď jedného dňa jaskyňu objavila skupina lovcov, vytušil, že cesta von z cyklu utrpenia obsahuje ďalšie útrapy. Starec mal už dlho smrť na jazyku a preto sa ho lovci ohromne naľakali. Keď sa presvedčili, že nie je duch, za ktorého ho považovali, skrýšu prehľadali v snahe získať niečo cenné. Starec však okrem žihľavy a potrhaného oblečenia na svete vôbec nič nevlastnil a tak si na ňom lovci surovo vyliali zlosť. Aj keď ho zbili, ich krutosť naplnila starca súcitom a rozplakal sa. Určite nie preto, že ho zbili. Nie, to bolo súcit, pretože on tam meditoval, vieš? A ja by som plakala, keby ma zbili. Od súcitu samozrejme. Určite od súcitu. Takto žil ešte ďalší rok, až sa pri jeho jaskyni z nenazdajky zjavila iná skupina lovcov. Počkať, akože takto, že plakal ešte celý ten rok, alebo? Títo muži ale naopak obdivovali starcovo odhodlanie a duchovné zanietenie, preto sa nad ním zľutovali. Ponúkli mu jedlo, ale tiež si vypočuli, prečo sa zriekol svojho starého života a zotrváva v drastickom odriekaní. Oči vyziabnutého starca Milarepu sa zadívali kamsi do prázdna a začal spomínať. Milarepu? Ja ti vysvetlím, čo to znamená hneď. No má rád repu, je mu milá. Ten príbeh sa písal dávno pred jeho narodením u nomádov z klanu Kyungpo. Ako Kung Pao a už vieme, kde to vzniklo. Z ich radov totiž vzišiel Milarepov dávny predok, tantrický učenec Kyungpo Jose. Jose, sí señor. Táto epizóda bude dlhá, tam je fakt veľa týchto tibetských mien. Kung Pao Jose. Inak tantra v tomto kontexte nemá nič spoločné s tým, čo sa často myslí v popkultúre. V tibetskom buddhizme je to pokročilá duchovná prax na ceste k osvieteniu, nie nutne erotika. Tak ja by som povedal, že osvietenie sa dá dosiahnuť aj tantrickými spôsobmi bez ohľadu na význam slova tantra, ktorý práve berieš do úvahy. Vieš, u mužov to sa tomu hovorí tzv. Post-nut clarity, čo je ako špecifický druh mimoriadne osvieteného a čistého vnímania mysle približne pol sekundy po tom, čo... Tu sa hovorí o úplne inej meditácii. Jose si medzi ľuďmi získal rešpekt a značné bohatstvo svojimi exorcistickými rituálmi. Počas pobytu na mieste zvanom Chungpachi sa však stretol s mimoriadne divokým duchom, no keďže bol dostatočne skúsený, vedel, ako zlú silu zahnať na útek. Démon v hrôze pred exorcistom zvolal slovo Mila, ktoré vyjadrovalo uznanie porážky. Jose si výkrik hrdo osvojil ako nový názov klanu a tak sa potomkovia z jeho krvi označovali týmto menom. O 2 generácie neskôr sa Joseho pravnukovi v roku vodného draka, teda roku 1052, narodil chlapec. Keď sa novopečený otec dozvedel, že jeho žena priviedla na svet nový život, údajne zvolal: Som potešený počuť, že sa dieťa narodilo ako syn. Takže bolo sexisticky. Je to stredoveký Tibet, čo si čakal. Bábätko teda nazvali Topaga, čo doslova znamená radosť počuť. Neskôr sa potvrdilo, že meno skutočne občas predurčuje jeho nositeľa k istému osudu, pretože chlapec mal nádherný hlas. V dospelosti namiesto prednášania svojich myšlienok ľuďom spieval alebo recitoval vlastné básne. Svet ho však neskôr nazýval inak a všetci si ho pamätali len ako Milarepu. Mila je to rodové meno a repa vraj znamená jogín odetý v bavlne. To je mimoriadne špecifické meno. Zrodil jsem se, abych šířil osvícení a odpomohl všem bytostem od jejich utrpení. Inak aj ten dátum jeho narodenia sa v rôznych zdrojoch výrazne líši, pričom sa niekde uvádza 1024, 26, 28 alebo 1040, takže vlastne nevieme presne. Možno, že mal súrodencov, vieš, jeden bol radosť počuť, druhý bol radosť vidieť a tretí bolo... Radosť povedať. Mila i jeho mladšia sestra Peta sa narodili do zlatých kolísok aristokratickej rodiny a na počiatku svojho ranného detstva netrpeli žiadnym materiálnym nedostatkom. Ba dokonca boli miláčikmi celej dediny a všetci sa k ním chovali prívetivo, no túto idylku malo narušiť čosi, čo je nočnou morou každého dieťaťa. Zistili, že Ježiško nenosí darčeky. Sú to buddhisti. No o to viac. Vidíš ty lidi, nás všechny a všechny lidi, kteří teď žijí na světě. Od nynějška za 100 let budeme všichni mrtví.
Keď mal Milarepa 7 rokov, jeho otec vážne ochorel a uvedomil si, že plameň života mu čoskoro vyhasne. Nechal si teda k smrteľnej posteli privolať širšiu rodinu a požiadal svojho brata, aby spravoval jeho majetok do doby, kým Milarepa ako jediný syn nebude dosť starý na sobáš i túto veľkú zodpovednosť. Manželka a matka detí Ňangca nemohla sama vlastniť a obhospodárovať rodinné imanie, pretože v stredovekom Tibete platili podobné patriarchálne normy ako v Európe. No radosť počuť. Aj tu sa žena po smrti partnera podriaďovala ochrane a nadvláde mužských príbuzných. Strýko s tetou však boli chamtiví a bezohľadní, preto nedbali na poslednú vôľu umierajúceho. Len čo Milarepov otec vydýchol naposledy, uvrhli nepoctivci vdovu s 2 deťmi do krajnej chudoby a novonadobudnuté bohatstvo si nechali pre seba. Milarepa sa s matkou a sestrou presťahoval do chýšky pre služobníctvo, kde sa deti museli rýchlo naučiť prijať novú realitu. Rodina dostávala len málo jedla aj oblečenia a musela ťažko pracovať na poliach alebo žobrať v uliciach. Boli obratí nielen o majetok, ale stratili tiež svoju dôstojnosť. Súrodenci boli väčšine pokrytí špinou i všami, otrhané šaty na nich len viseli a telíčka im vyčerpávala podvýživa. Ľudia, ktorí ich kedysi rozmaznávali a rozveseľovali, sa im teraz začali posmievať. Mňa to je ako v tej Harry Potter 5. Kde máš otca, Milarepa? No kde máš otca? Je mŕtvý? Hej? No hej, jasne, však si bol pri jeho smrteľnej posteli, čo to tu trepeš proste, čo si nepamätáš? Najhoršia situácia zjavne dopadala na matku, ktorá sa z tejto zrady a ubijajúcej chudoby takmer zbláznila. Ale iba takmer, takže to je ako... No podľa mňa sa zbláznila naozaj a už o chvíľu mi dáš za pravdu. Ja ti vždy dávam za pravdu, ja som totiž šťastný ženatý muž. Keď sa Milarepa priblížil k 15. roku života, matka sa pokúsila získať dedičstvo späť. Chlapec už mal vek vhodný na manželstvo a preto ho Ňangca zamýšľala zasnúbiť s miestnym dievčaťom menom Zese. Tá Zese všetci, a oni nikde, lebo bol chudobný. Hoci predložila akýsi kompromis a žiadala naspäť iba časť peňazí, švagrovci zúfalú ženu vysmiali a vyhlásili, že majetok, ktorý si nárokuje úbohej rodine, nikdy nepatril. V hlave jej však zneli slová, s ktorými ju od seba s pohrdaním odohnali. Ak vás je veľa, veďte vojnu. Ak vás je málo, použite mágiu. To nedáva... To je blbosť. Strýko a teta túto vetu určite považovali za dobrý vtip, ale topiaci sa aj slamky chytá. Ňangca začala na svojho syna naliehať, aby sa priučil čarodejníctvu u akéhosi lámu. Láma je vyšší učiteľ alebo duchovný majster, skrátka človek, ktorý vedie iných, lebo pozná nie len teóriu, ale aj prax. Nemusí to byť nutne mních. Ty spíš, lámo? Ne, meditoval jsem. Co je to meditace? Jsi v naprostém klidu a jsi uvolněný. Jsi mimo všeho toho, co je kolem tebe. Máš mysl volnou jako pták a tak můžeš sledovat svoje myšlenky, jako obláčky na jasném nebi. Ňangca však chlapca požiadala asi tak pokojne ako Dumbledore Harryho v ohnivom pohári, pretože mu povedala: zabijem sa pred tvojimi očami, ak sa nepomstíš. Dobre, trošku overreaction, ale nič, na čo by sme už neboli zvyknutí po minulých epizódach. Milarepa sa neodvážil matke odporovať a koniec koncov už nebol malým dieťaťom. Zaiste videl krivdu, ktorú teta so strýkom zniesli na jeho rodinu a možno im sám zatúžil zradu oplatiť. Zaprisahal sa uľaviť matkinmu žiaľu. Opustil domov a vyhľadal lámu, ktorý sa zval Nupčung Yongten Gyatso. Tento muž mladého žiaka naučil mnohé taje okultných praktík a Milarepa si vďaka mimoriadne sústredenej mysli i vytrvalému odhodlaniu rozvinul zlovestné schopnosti. You're a wizard, Milarepa. I'm a what? A wizard. Keď sa vrátil do rodnej dediny, jeho temná, skazonosná moc ho odlišovala od ostatných praktikov. Dozvedel sa, že v dome tety a strýka sa koná svadobná hostina, kde hodovalo plno príbuzných. Vytušil teda príležitosť na svoje prvé hrozivé kúzlo. Úplne sa odpútal od bežného vnímania tela, okolia i vlastného strachu. Začal si predstavovať dom, jeho steny, trámy, každú prasklinu v dreve i kamene základov. Sústredil sa na miesto, kde sa nosný trám opieral o strop a v jeho mysli sa začalo chvieť. Najprv išlo o sotva postrehnuteľný otras. Keď sa však chlapcov dých prehlbil, spomalil a splynul s rytmickými slabikami mantry,
Trámy sa razom krivili, spoje povoľovali, kamene sa uvoľňovali zo svojich miest. Hostia sa smiali, jedli a oslavovali, preto nepočuli krátke suché prasknutie. Milarepa otvoril oči a svet i jeho predstava splynuli v jedno. Dedinou sa niesol rachot trosiek a bolestné kvílenie, pretože dom, ktorý bol ešte pred chvíľou oázou radosti, pochoval pod sutinami 35 ľudí. A to bolo akože jeho prvé také začiatočné kúzlo, hej? To je Voldemort. On je lepší ako Voldemort. On zabil 35 ľudí, Voldemort robil hovno. Tu by som inak len chcela povedať, že legenda konkrétny opis čarovania neobsahuje, ale jogini spravidla dosahujú duchovno v meditácii. Pozrela som si teoreticky, ako tento akt prebieha a takto si predstavujem joginskú magickú vizualizáciu. Iróniou osudu opovrhovaní strýko a teta vyviazli bez zranenia, ale zahynuli ich synovia s manželkami i nemálo ďalších susedov. Milarepa povzbudený pôsobivosťou vlastnej moci však ešte neskončil, pretože matka si želala oplatiť mincu aj tým, ktorí sa na tríznenie rodiny iba prizerali. Dedina sa ani nestihla spamätať z tragédie a mladý čierny mák sa opäť ponoril do svojho neodvratne ničivého rituálu. Nebo sa roztrhlo a s balistickou presnosťou vysypalo na úrodné polia vytrvalé krupobytie. Bolo tesne pred žatvou, ale zrelý jačmeň zdevastovala a spláchla búrka. Matka a syn konečne dosiahli vytúženú pomstu, ale ako sa vraví, karma je zdarma. Preživší Milarepovho magického besnenia vedeli, na koho ukázať prstom a vyhrážali sa, že ňangcu zabijú. Aj keď z tohto úmyslu nakoniec upustili, od danej chvíle so ženou zaobchádzali ako s vyvrhelom. Chlapcová sestra Peta sa stala bezdomovkyňou, putovala z dediny do dediny a žobrala. Sám Milarepa sa ukryl vo horách a slúžil Lámovi, ktorý ho naučil páchať toľko zla. Ja nechcem byť zlý, ale tak keď dokázal zničiť celý dom, nemohol si, ja neviem, za pomoci magie vykryštalizovať nový? Asi si minul sloty na čarovanie, neviem. Na ktorom leveli bol? To neuvádza sa v legende. No lebo ak mal len 2 spell sloty, tak to mohol byť tak level 1 a mák, to není veľmi veľa. Láma si však po nejakej dobe všimol, že mladík je akýsi nesvoj a súžujú ho výčitky svedomia. Milarepa totiž zistil, že pomsta vôbec nebola taká sladká, ako dúfal a obával sa karmickej odplaty za svoje zločiny. No už Sherlock, keď jeho matka a sestra sú žobračky a sú v prdeli ešte viac ako boli predtým, ako čo tým vyriešil? Jak tady mohu žít tak, jako jsem žil dříve, když existuje venku tolik trpících? Láma sa už nevydržal dívať na jeho strádanie a poradil mu, aby hľadal darmu. Ide o pojem, ktorý nemá ľahké vysvetlenie, ale v tomto kontexte je to učenie o tom, ako sa zbaviť utrpenia. Taktiež je to jedna osoba so sitcomu s menom Dharma Agrek. Tak to není ona. Milarepa tak opustil aj svojho učiteľa a po dlhom hľadaní i neúspechoch sa dopočul o mužovi z južného Tibetu, ktorého zvali Marpa prekladateľ. Tento múdry človek mal ženu i deti a každým dňom obhospodároval svoje pole ako ktorýkoľvek iný z jeho dediny. Náhodný podcestný by si azda ani nemusel všimnúť, že tento prostý farmár je vysoký tantrický majster a držiteľ pokročilých učení. Nevyučoval v kláštore, ale doma, či dokonca priamo na poli počas práce. No lebo to pole sa samo neobkope, to dáva zmysel. Dokonca ja by som to videl tak, že niekto prišiel, povedz svoje učenie, tu máš motiku, obrábaj pravý radok a ja ti to zatiaľ poviem, ale musíme to stihnúť do západu slnka. To tak pravdepodobne bolo. Život zasvetil prekladom vzácnych tantrických textov zo sanskritu do tibetštiny a veľa cestoval po Nepále aj Indii, aby získal rôzne tajné učenia. Ak by si však niekto predstavoval dobrosrdečného, súcitného otca, ktorý trpezlivo vedie svojich žiakov, nemohol byť ďalej od pravdy. Marpa bol široko ďaleko známy prudkou povahou i výbuchmi hnevu a zastával metódy tvrdej lásky. Jednej noci sa mu prisnila vízia, že stretne zlomeného hriešnika, ktorý sa stane jeho najlepším žiakom a on mu odovzdá svoje tajomstvá. Keď teda vyčerpaný pútnik Milarepa pristúpil k závalitému oráčovi uprostred poľa, nemal najmenšie tušenie, že tento muž je vlastne veľký guru tibetského buddhizmu.
Dopytoval sa, kde nájde učiteľa menom Marpa, no namiesto odpovede dostal okamžite prácu. Tu máš motiku, kop a nekecaj. Na dôvažok sa roľník k mladíkovi nesprával práve citlivo, pretože o ňom vedel mnohé veci ešte skôr, než jeho noha prekročila pole. On sa určite neumýva za ušami. A zabil 35 ľudí. No a to je tiež asi problém, no. Mohu ti nabídnout radu. Zapomeň vše, co si myslíš, že víš. Marpa svojho nového učňa po očku pozoroval, aby otestoval jeho odhodlanie a pokoru, no pod chvíľou mu predsa len odhalil svoju identitu. Milarepa dúfal, že majster ho začne učiť, no ten sa rozhodol udeliť mu nečakanú lekciu. Mladý muž tou dobou nevedel, že mal pred sebou celé roky veľmi ponižujúceho slovného aj fyzického týrania, počas ktorého musel podstupovať zdánlivo nezmyselné skúšky. Marpo často od učňa žiadal, aby staval vysokú väžu, no keď bola hotová, prikázal mu zbúrať ju a vybudovať zase na inom mieste. Milarepa všetku zadanú prácu vykonával ochotne a bez sťažovania. Avšak vždy, keď dokončil úlohu a poprosil Marpa o učenie, vyslúžil si na najvyš úder pesťou. Milarepa postavil a zničil mnoho veží. Ani slovkom nenaznačil nespokojnosť, no v jeho vnútri sa rozťahovali chmúrne myšlienky. Marpo ho ponižoval pred ostatnými a jeho zaobchádzanie bolo niektoré dni absolútne neznesiteľné. Milarepa dokonca pomýšľal, že si sám prestrihne nič života v domnienke, že je príliš veľký hriešnik na to, aby získal Marpovo uznanie a múdrosť. Starý majster však dobre vedel o jeho vnútornom zápase i o počte ľudí, ktorý svojou bezohľadnosťou priviedol do agónie. Usiloval sa Milarepu zbaviť ega, pýchy i dychtivého očakávania pochvaly. Bol presvedčený, že si zaslúži prijať posvetné a transformačné učenie, ale teraz ešte stále hľadel do seba. Jste muž, jenž hledí na svět klíčovou dírkou. Celý život se jí snažíte rozšířit, abyste viděl víc, věděl víc. A nyní, když slyšíte, že ji lze rozšířit, způsoby, jež nechápete, tu možnosť zavrhuje. Milarepa dlho zbieral vnútornú silu vytrvať. Nakoniec však znechutený opustil Marpu a vydal sa hľadať iného učiteľa. Keby to bol seriál od HBO, tak tuto skončí prvá séria. Podľa očakávania tento úmysel skončil fiaskom, pretože mužova karma bola príliš ťažká a žiadne iné učenie nefungovalo. Pochopil, že Milarepa patrí k Marpovi a tak sa s nádejou vrátil. Znie mi to trošku ako vzťah postavený na toxickej závislosti tyrana a obete, ale chápem, že ide o ezoterický základ, takže asi okej. Nezabúdaj, že Milarepa mal ako strašný pocit viny za to, čo urobil, takže si hovoril, že si to vlastne zaslúži. A je to toxické s fakt, áno. Príde ešte o to horšie, okej. Marpa bol síce nahnevaný, no žiaka prijal späť a Milarepa prvýkrát od ranného detstva zažil niečo podobné radosti. Bolo to, ako by sa znovu narodil. Znie to ako štokholmský syndrom. Na druhej strane, ja mám dojem, že pôrod je pre dieťa vlastne mimoriadne stresujúci, takže ak mal dojem, že sa znova narodil, tak to neznie úplne ako radosť. Tvůj intelekt tě dostal daleko, ale dál tě nedostane. Odevzdej se, umlč své ego. Majster mu vysvetlil, že útrapné skúšky boli prostriedkom očistenia od hriechov a konečne zvolil k učeniu. Cesta k veciam, ktoré stoja za to, je vždy dlhá a trnistá, ale Milarepovi sa skutočne oplatilo vydržať. Jazyk mystických umění je starý jako civilizace sama. Kouzelníci dávných časů nazývali jeho užití magií. Marpa ho zasvetil do tajných mystérií tantrickej praxe a ukázal mu možnosti, ktoré ho čakajú, ak bude meditovať bez rozptýlenia po zvyšok života. Žiadna sexuálna metafora. Ale vždy, keď povieš, že mu ukázal tie tantry... Dobre, som ticho. Starý láma vedel svoje telo podľa ľubovôle dematerializovať a znovu materializovať. Premenil sa v lotos, zvon, meč, kruhy svetla a dokonca na seba vzal aj podobu božstva. Tento zázračný prejav schopnosti naplnil Milarepu radosťou a odhodlaním dosiahnuť rovnaké majstrovstvo. Marpa ho naučil, ako si regulovať telesné teplo pomocou techniky Tumo a potom mu prikázal, aby zvyšok života strávil meditáciou v osamelých horských ústraniach. 44-ročný Milarepa sa od tohto momentu stal putujúcim jogínom a každú minútu, ktorá mu na svete zostávala, využil k zdokonaľovaniu svojich mimoriadnych duchovných schopností.
Jeho kroky však predsa len najskôr nevedomky ťahajú telo domov a Milarepa podľahne. V rodnej dedine ale nájde už len kosti svojej matky a všetky spomienky sa vrátia. Bohatstvo a domov, za ktorý tak bojovali, i pomsta, čo nič nevyriešila. Ostala len smrť, prázdno, pominuteľnosť a strádanie. Až teraz Milarepa pochopil, čo celý čas prehliadal a prestáva byť človekom, ktorý pátra po úniku, ale začne hľadať pravdu i slobodu. Už nechce byť pripútaný k prchavému životu v utrpení a tu zahájí skutočné učenie, po ktorom 10 ročia túžil. Pane Bože, mé vlastní ego, si pouhou iluzí, neexistuješ. Odoberie sa teda do hôr, ako mu radil učiteľ, a medituje podľa jeho odporúčaní. Zvláštnym riadením osudu však raz stretne svoju sestru Petu a súrodenci sa takmer nespoznajú. On vychudnutý, otrhaný, zelený jogín, ona špinavá žobráčka na pokraji prežitia. Nie je to šťastné rodinné stretnutie. Peta sa brata snaží presvedčiť, aby sa vrátil k normálnemu životu a Milarepa ju chce naopak nasmerovať na duchovnú cestu. Každý si však nakoniec ide svojou stranou, ale aspoň s prijatím a pochopením. Keď ťa príde tvoja sestra, ktorá je otrhaná žobráčka a nemáš do úst, presvedčať o tom, že toto je fakt lepšia vec, ako keď si zelený v jaskyni a medituješ, tak ja neviem, či tam je veľký rozdiel medzi tým popravde. Vráť sa domov, teda síce ho nemáme, ale môžeš spolu so mnou žobrať a vyzerať otrhane a biedne ako ja. Nie, ďakujem, ja radšej budem zelený a budem tu a meditujem. Ale on žobral jedlo, preto chodil medzi ľudí, keď chcel už vyžobrať, keď už to bolo hodne kritické. Druhá vec je, že ako bol zelený na rozdiel od nej, takže mal tú výhodu. Neviem, či je to výhoda. Čom? Ja neviem, proste. Nie, on mal morálnu úroveň, vieš? High ground. On mal morálny high ground presne oproti svojej sestre. Starec sa uchýlil do jednej z mnohých horských jaskýň, ktoré sa stali jeho svätyňami a zotrvával v namáhavom odriekaní. Nebol však sám. Keď sa ponoril do meditácie, prichádzali za ním dákíny, nebeské tanečnice a nositeľky poznania, ktoré mu radili i prorokovali. Alebo mal len halucinácie, pretože sa krmili iba žihľavou, vyber si. Co je v tom čaji? Psilocybin? LSD? Myslíš, že boli zelené? On nemal zelený filter. A mimochodom, keď s tým prestal, spoiler alert, tak tá zelená farba z jeho kože zmizla. Bol zase normálne farby človeka. Normálne rúžový. Ja si predstavujem, vieš, lebo ty si tam povedala, že oni sú nositeľky poznania a radia mu a prorokujú, hej? Nejde tam o sex. O to nejde, ako ja viem, že tam boli tie tantrické slova, ale nie, ja tentokrát myslím tak, vieš, že čo mu radili, že no vieš, ako si túto hodinu nerobil, nič len meditoval? Mal by si to urobiť ďalšiu hodinu. No, v jednom zdroji sa uvádzalo, že oni sa zjavovali vtedy, keď jogín dosiahol nejakého zlomu, čiže keď už to chcel vzdať, alebo si nebol istý, či to robí správne, tak ona sa zjavila a nejakým spôsobom ho povzbudzovala, utvrdzovala v tom, že je to dobré, že to robí podľa správneho poriadku a tak. Ja by som rád citoval Warcraft 3, je ťažké byť zelenej. A takto v jaskyni sedí Milarepa s vyhasnutými očami čakajúci na smrť. Aspoň tak sa staručký muž javí lovcom, ktorí doposiaľ pozorne počúvali jeho slová. Milarepa im poďakuje za pokrm a praví: Dostal som inštrukcie na dosiahnutie budhovstva v jednom živote a jednom tele. Keď som sa zriekol tohto života, meditujem sám v horách a zasvedcujem sa dosiahnutiu tohto trvalého cieľa. Lovci napokon jaskyňu opustia a keď starec osamie, vráti sa k meditácii. Moja smrť je neznáma medzi ľuďmi a rozkladajúce sa telo nevidené sú plny. Ak takto môžem zomrieť v tomto horskom ústraní, ciele tohto jogína budú naplnené. Muchy sajúce moje hnijúce telo a hmyz hryzúci moje kosti. Ak takto môžem žiadne stopy pri mojom prahu a žiadne známky krvi vo vnútri. Ak takto pri mojom tele a nikto, kto by oplakával, nikto, kto by sa pýtal, kam som odišiel. Ak takto môžem zomrieť v tomto horskom ústraní, ciele tohto jogína budú naplnené. Nech je modlitba tohto žobráka zomrieť v jaskyni na osamelom mieste, venovaná prospechu všetkých bytostí, keď je vyslovená, moje ciele sú naplnené. A tu hľa, Milarepa dosiahol osvietenie. To je radosti. Podľa religionistu a buddhistického učenca José Cabazána. Je to Mexičan. Ja som to hovoril, je tam José Cabazána, je to Mexičan. V najpokročilejšej forme tantrickej praxe známej ako dokončovacia fáza, není to o sexe, je cieľom transformovať fyzické ľudské telo na telo osvietenej bytosti. Ako to nemôže byť o sexe, keď je to tantrické a volá sa to dokončovacia fáza? O tých, ktorí to dosiahnu, nie je to o sexe, sa hovorí, že po smrti nezanechajú žiadne fyzické pozostatky. Ich pozemská schránka sa premení na svetlo alebo dúhu.
Takíto majstri však spravidla získajú aj určité sídhy, teda zvláštne schopnosti. Po mnohých rokoch meditácie a praxe teda 60-ročný Milarepa dokázal premeniť svoju telesnú schránku na akúkoľvek podobu vrátane vtáka, Nie, není to o sexe. plameňa alebo tečúcej vody. V legendách tibetského buddhizmu sa opisuje špecifický druh meditačnej praxe nazývaný Lung Gom Pa. Lung vo význame vietor alebo vnútorná energia a Gom ako meditácia. Adept, ktorý to praktizoval, údajne dokázal rýchlo cestovať, lebo sa sám stal veľmi ľahkým a očití svedkovia tvrdili, že títo jogíni sa v akomsi tranze len sem tam rytmicky odrážali vysoko od zeme. Asi ako Karel Roden v Kyticiach. Milarepa sa však podľa mýtov naučil doslova lietať medzi horami, prechádzal vzduchom a objavoval sa na vzdialených miestach. Je to vták. Nie, je to lietadlo. Nie, je to Milarepa. What the fuck? Wingardium Leviosa. Jedného dňa, keď letel nad krajinou, uvidel roľníka, ktorý prišiel o príbuzného v dôsledku jeho smrtiacej mágie. Ten Milarepu spoznal a preklial ho, no lietajúci jogín si práve vďaka nemu uvedomil, že nechce osvietenie len na vlastný prospech. Mal by konať dobro pre všetky bytosti, preto sa rozhodol ďalej putovať po svete a svojim krásnym hlasom spievať ľuďom hlboké posolstvá. Ja som len chcel povedať, že neviem, či je dobrý nápad preklinať týpka, ktorý ti doslova letí nad hlavou, ale dobre. To je možno myslené tak, len že mu zanadával. Aby si sa strepal z oblohy, ty plantážnik. Čakal by som, že ako Superman bude zachraňovať teda viac ľudí a nie, že raz preletí a neviem čo, vieš, akože bože, mám zlomenú nohu, spadol mi na ňu voz. No tak to teraz musíš obetovať pre vyššie dobro. Ale tak to nadvihni, alebo čo, no, ale to by si sa potom nepoučil nič, no. On sa zmení na ten Lotus, ktorý sa tak znesie na ten voz. Useless schopnosť úplne. Bože, horí tu dom. No tak ja som, pozri, ja som na Lotus a ten Lotus je vo vetre. Ono by bolo vtipné, keby mal tú schopnosť, ako sa mení na oheň a vodu, tak vždy v nevhodnú situáciu, vieš, že horí mi dom a on sa zmení na ten plameň. Milarepa, pomôž nám, horí dom. Hneď, neboj sa, hneď viem, čo si urobiť. Bože, horí už aj druhý. Topí sa mi dieťa a on sa tam tak prileje k tomu dieťaťu. Ale on nemal super silu, on vedel iba lietať. A vedel sa meniť na lotosový kvet a na oheň a na vodu. Aj na iné veci, keby sa sústredil. Ten jeho učiteľ sa zmenil napríklad na zvon. Prečo? Na čo ti to je dobré? Ja neviem, tak zazvonil, keď... Ľudia horí, cink. My máme 4 zvony, ale nemáme hasičov do prdele. Sorry, ja sa neviem na vodu, to vedia iní. Nie, alebo možno... To sme sa neučili. Možno to len trvalo, vieš, že sa musel dlho sústredovať s tou mantrou, takže... To trvalo rok a on sa zmenil na tú vodu, ale medzičasom prišli záplavy. A on ako bol zelený z tej žihlavy a lietal. On je Martian Manhunter. No a tu je ten bod, kedy už není zelený, pretože on už skončil tú fázu odriekania, takže začal normálne jesť a prestal byť taký tvrdý v askéze. Ja by som rád len podotkol, že v DC Comics je Martian Manhunter. On je zelený, dokáže lietať a dokáže meniť svoju fyzickú podobu. V jaskyniach krotil démonov a básňami učil žiakov, mužov i ženy, ako dosiahnuť oslobodenie. Zvesti o Milarepovej prenikavej múdrosti i zázračných schopnostiach sa niesli široko ďaleko a medzi ľuďmi, ktorí za ním chodili, sa raz zjavili dokonca aj jeho teta so strýkom. Z pocitu viny, či možno zvedavosti, hľadeli na muža, ktorý sa už nepodobal chlapcovi, akého si pamätali. Pretože už nebol zelený. A možno preto, že keď odišiel mal 15 a teraz má 60, takže... Ale on podľa mňa nevyzerá, že má 60, však dokáže meniť telo na vodu, tak ako nemá vrásky. Milarepa sa s nimi pokojne a bez výčitiek zhováral, pretože už nemal koho nenávidieť. U každého hľadal porozumenie a zmierenie, ale jeho spôsob života i nedostatok akademických či kláštorných titulov vyvolávali u iných učiteľov žiarlivosť aj výsmech. Jedného chladného jesenného dňa bol Milarepa pozvaný ako čestný hosť na svadobnú oslavu. Hostiny sa zúčastnili aj jeho žiaci a mnohí ďalší hostia, medzi ktorými bol muž menom Geshe Tsakpua. Tento učený mních bol presvedčený, že Milarepa je pozér, ktorý duchovné pochopenie iba predstiera
A tak mu začal klásť hromadu intelektuálnych otázok. Vie lietať. Každá rozvážna odpoveď i vyrovnanosť staručkého jogína však Gesheho len viac popudili a Milarepu ďalej napádal. Prítomný Dao ale mnícha vypískal a vyzval ho, aby mlčal. Ponížený a urazený Geshe však na túto potupu nezabudol a tu sa príbeh uzatvára do kruhu. Pomstou začal a ňou sa aj skončí. Geshe presvedčil svoju milenku, aby Milarepovi podala otrávené jablko. Žena sprvu váhala, ale mních jej sľúbil manželstvo a daroval jej krásny kus tyrkisu. Tu vidíme celý osobnostný profil Gesheho, buddhistického mnícha, ktorý má milenku, veď jeho ego falošne sľubuje, lebo sa nemôže oženiť a do toho plánuje vraždu, pretože sa nevie preniesť cez vlastnú ješitnosť. To na hovno mních teda, ak sa opýtaš mňa, ale dobre. Žena skutočne Milarepovi ponúkla jedom napustené ovocie, no netušila, že jogín vo svojej jasnozrivosti vedel, čo má za ľubom. Pri pohľade do starcových očí sa v milenke ozvalo svedomie a okamžite priznala farbu. Zaprisahala Milarepu, aby jablko nejedol, lebo je otrávené, ale vyše 80-ročný mudrc veril, že životná misia sa pre neho skončila. Príležitosť mu vnúkla myšlienku, že jeho smrť môže žiakom poslúžiť ako cenná lekcia o pominuteľnosti. Chápe, že on proste svojou smrťou chcel proste vyučovať, že ju zaradil do osnov svojej výuky, svoju smrť. Sorry, Ježiš bol OG, v tomto urobil to prvý. Milarepa teda ženu ešte poučil, ako sa môže od tohto zákerného skutku očistiť a s chuťou si zahryzol do jablka. Keď začal vykazovať známky choroby, úskočný Geshe ho prišiel navštíviť a predstieral starosť. Domnievajúc sa, že Milarepa nemá žiadnu duchovnú moc, vyzval ho, aby preniesol neduch na jeho telo. Starec zaváhal a chorobu presmeroval zo seba na dvere izby, ktoré sa razom rozpadli a zrútili na zem. Z nejakého dôvodu stále pochybujúci Geshe žiadosť zopakoval a Milarepa mu tentoraz vyhovel. Mních sa zviezol na podlahu a zvíjal sa v krčoch, kým jogín nevtiahol otravu späť do vlastného tela. Až teraz sa Geshe nekontrolovateľne rozplakal a prosil o odpustenie. Sľúbil, že bude praktizovať meditáciu a slúžiť ostatným, pričom mu Milarepa potešený touto náhlou úprimnosťou ponúkol svoje učenie. Keď veľký jogín zomrel, na nebi sa objavil zázračný svetelný jav a zástupy nebeských bytostí mu vzdávali úctu. Vzduch sa naplnil vôňou a na zem padali nádherné kvety. Potom Milarepovo telo zmizlo v záblesku svetla, ktorý sa premenil na krásnu dúhu. Katolícky kňaz a religionista Francis Tiso vysvetľuje, že voľba zomrieť sa stáva symbolom tradície Kagyu, tibetskej buddhistickej školy, v ktorej je Milarepa kľúčovou postavou. Ide o to premeniť negatívne okolnosti na užitočné prostriedky, stotožniť sa s obyčajným ľudom, aby bolo možné oslobodzovať a klásť dôraz na duchovnú prax i skúsenosť pred učenosťou či slovnými vyjadreniami buddhistických názorov. Aké nám teda z toho plynie ponaučenie? Nejedzte žihlavu, budete zelení a budete mať halušky a možno budete lietať. Neskúšajte lietať. Drogy sú špatné. Drogy sú špatné, presne. Tí religionisti tvrdia, že príbeh má takéto posolstvo. Bez ohľadu na to, aký ťažký sa stal váš život alebo koľko zlých odbočení ste urobili, vždy je možné sa obrátiť a všetko zmeniť k lepšiemu. Plus, karma je zdarma. Nebuďte čuráci na iných ľudí. A nežerte otravené jablka. A nezavraždite 35 ľudí. A neštudujte čiernu mágiu. A buďte k sebe dobrí. A nekopte starcov v jaskyni. A hlavne nebuďte starci v jaskyni. Akože žihľavový vývar to rozhodne není dobré pre váš kalorický príjem. A keď sa vám rozpadnuté nierky pre Boha živého, si ho ich zašite, prosím vás. My vám ďakujeme za počúvanie. Nalaďte si nás aj na budúce. Nájdete nás na Instagrame, Facebooku a Spotify. Neváhajte nás podporiť sledovaním, aby vám žiadna naša epizóda neunikla. A pokiaľ počúvate na YouTube, dajte nám odber a my sa budeme tešiť do ďalšej epizódy. Inak dúfam, že nás nepočúvajú takí buddhisti, lebo teraz sa im podľa mňa tak rúhame do ksichtu. A čo spravia? Však sú mieromilovní.